Zdravím vás. Ukážeme si, ako Streamia aplikácia dokáže pracovať s Generative AI Optimization analýzou, tzv. GEO, ktorá je v súčasnosti dôležitejšia ako Search Engine analýza, tzv. SEO. Pozrieme sa na firmu Binturonix. Keď si naskrolujeme nižšie na AI Company Intelligence, vidíme, že máme vygenerovaný štandardný profil spoločnosti, ktorý nám vstupuje ako prerekvizita do GEO analýzy. Samotná analýza je rozdelená do 4 krokov. Ide o Prior Quick Screening, ktorý keď si spustíme, Gemini nám zovšeobecní všetky dáta, ktoré o firme máme a počkáme pár sekúnd a zistíme na základe prescoringu, či sa nám vôbec geoanalýzu oplatí robiť. Vidíme, že spoločnosť má Digital Presence, Google Workspace a tak ďalej, ale nemá žiadne growth signály a skore máme pomerne nízke stále, ale môžeme pristúpiť k druhému kroku, ktorým je pýtanie sa 4 chatbotov hlavných, či našu značku poznajú. Pýtame sa teda 4 hlavných platform, či počuli niekedy o firme Binturonix. Počkáme, kým nám analýza zbehne. Vidíme, že mention rate je 100%, čo znamená, že všetky 4 hlavné chatboty našu firmu poznajú, ale citation máme na úrovni 0%, čiže žiadny z chatbotov nevedel odporučiť žiaden zdroj, kde by sme sa vedeli dozvedieť viacej. To vieme čítať tak, že chatboty nevedia, aký máme web. Následne si môžeme pustiť Light Geo Probe, ktorá ale bude bežať trochu dlhšie, tak zároveň k tomu rovno spustíme aj Deep Geo Score, ktorý nás vyžiada o potvrdenie, nakoľko je trošku drahší. Vidíme, že Light Geo Probe nám zbehol takisto z mention rate 100%, takže všetky 4 platformy o našej firme vedia. Bohužiaľ citation rate je 12,5%, čo znamená, že iba niekoľko z našich otázok vrátilo rozumné zdroje a to buď LinkedIn článok alebo článok na blogu firmy. Keď nám zbehla geoanalýza, vidíme skore 74%, mention rate zase 100%, citácie na nule. Z detailného geo máme aj konkrétne actionables, napríklad pridať na base doménu llms.txt, ktoré je v súčasnosti veľmi dôležité, aby nám firmu vedeli chatboty nájsť. Keď máme dostupné všetky dáta o Generative AI optimalizácii, vieme sa vrátiť ku generovaniu Business Intelligence alebo detailného profilu, ktorý nám následne tieto dáta dokáže interpretovať. Streamia aplikácia pracuje s veľkým množstvom dát, ktoré sú od základné dáta hlavne z Finstatu, adresy a geolokácia z Google Maps, kontaktné údaje, ktoré vieme z rôznych zdrojov získavať, mená štatutárov našich firiem, ktoré sú z ORSR, následne skrejpovanie webu na kontakty a business insighty, čo znamená telefónne čísla, e-maily, news mentions, články, competitors a podobné zdroje informácií. Následne vieme získať LinkedInové profily štatutárov a zamestnancov našich firiem a k nim metadáta a zároveň diskusie, do ktorých sa zapájajú. Všetky tieto dáta vieme validovať pomocou umelej inteligencie a následne, ako sme už dneska spomínali, vieme pracovať s profilovaním spoločnosti na základe všetkých týchto dát. A naša nová funkcionalita, geooptimalizácia a vizibilita. Ďakujem veľmi pekne a budem sa tešiť na vaše komentáre.